Chcem v prvom rade uistiť verejnosť, že urobíme všetko preto, aby sme tento ohavný čin vyšetrili. Robíme tak aj v týchto minútach a hodinách. Tie prvotné informácie, ktoré máme, hovoria o jasnej politickej motivácii a že rozhodnutie padlo krátko po prezidentských voľbách. Chcem vyzvať verejnosť, chcem vyzvať vás, novinárov, chcem vyzvať všetkých politikov, aby sme prestali šíriť nenávisť. Chcem vyzvať všetkých občanov, ktorí po tomto bezprecedentnom ohavnom akte na sociálnych sieťach túto nenávisť šírili, aby s tým okamžite prestali. Chcem ich upozorniť, že orgány činné v trestnom konaní budú konať a ani jeden z tých skutkov, ktoré navádzajú a schvaľujú tento nenávistný čin, neostane nepotrestaný. A teraz nehovorím iba o schváľovaní tohto atentátu, ale chcem sa prihovoriť všetkým občanom. Odpoveď na nenávisť nie je a nemôže byť nenávisť.